Thank you.
Thank you.
Prvého počasu.
dokonca prvého poločasu sa tretia zostala jedna minúta. Thank you.
Milí pánové, milí pánové, svátka. Thank you.
Okay.
9 0 zvyšuje takisto svoj druhý gól v zápase na Slovakia číslo 14 Belgia. Odvykový čas sa zahrával Rusko. Thank you.
Tretí medzinárodná hlavnosťou
na 11:00 zvyšuje hráč Slovatiku Bratislava číslo 18, Nikvetič. Snižuje hráč Mimatana číslo 8, 9.